reálne skočila do davu ľudí. A ešte skočila s takým tým nábehom. Ježiš Maria. Normálne, ja by som, že volajte Zanetko! A s tým by som skákala. No ja by som ani sa ani neskočila. No, asi ne. Neviem. Určite ne. A to nič proti vám, akože. S tým vlastne vy nemáte nič spoločné. To je iba proste moja... Neviem. Vyložiť to je iné. Skočiť by som neskočila. Ale keby ma niekto iba vyložiť a posúvať, tak to je asi v pohode. Ale so skokom, tak to asi ne. Jedine taký, akože sa ma tam vyložia. Že už... Ja keď proste dávaš mäso na tacku. Budú aj tajní hostia v Outu. Čo ty furt chceš hosti? Buď dojdeš kvôli mne, alebo ani nechoď. Však to... Ja neprezrádzam hostí. Buď prídeš kvôli mne, alebo ani nechoď. To sú takí strašne dôležití hostia pre vás na týchto koncertoch veľkých. Hostia majú byť čerešničky na torte. Normálne, reálne, že vy by ste si povedali, že tak idem na ten koncert za to, že... No, láska, áno, podľa mňa niektorí ľudia. Pán? Ježiš, strašne ma... Aha. Že za to, že tam bude tento čo robí? Odpadá? Ježiš, áno. No, aj s telefónom. Počkaj. Dobre. Čo sa ti stalo? Strašne som sa najedla. Som dala takú kombináciu, že to Dobre, je v prdeli. ale to teraz ti až došlo? Áno, taký krč do brucha, ježiš. Chápem. Normálne. Ale to ja viem, prečo ja mám. Ja som zdala jogurt. No nie, začalo to tým, že som zložila celý steak. Potom som zdala jogurt. A na ten jogurt som si dala korbáčiky. Ako s odstupom asi 15 minút, ale normálne to bol zlý nápad. Nerobte to. No. A na raňajky som mala pomazánku. A ešte 2 vianočky som v objevovke, pretože chodím do fitka.